Tvoje telo drží napätie, ktoré sa ti počas tvojho života nepodarilo vypustiť z každého stresu, každej hádky, negatívnej správy, kvôli ktorej ti zopli polky. Je to biológia. Keď mozog vyhodnotí ohrozenie, telo sa napne, pripraví sa kortizol a ide do pohotovosti. Dnešný život nevypína. Samé notifikácie, správy, výkon, očakávania. Telo zostáva v tomto stave permanentne a mozog si zvykne, že toto je normálny stav. A kým je telo v tomto stave, nedokáže pustiť staré vzorce. Iba ich opakuje. A opakuje sa aj život. Nie preto, že niečo robíš zle, ale preto, že telo ešte nedostalo priestor to pustiť. Práve zdrojový bod ti tento priestor dáva. Telo sa uvoľní, mysel sa spomalí a z toho ticha vzniká niečo, čo snahou nikdy nedosiahneš. Je to prítomnosť.